Do vytvorených dokumentov vkladáme obrázok tak, že nastavíme kurzor na miesto, kde chceme obrázok vložiť. Z hlavného panela vyberieme voľbu Vložiť, Obrázok, zo súboru. Objaví sa okno s obrázkami. Vyberieme vhodný obrázok, klikneme naň raz a potom klikneme na Otvoriť alebo dvakrát klikneme na obrázok. Obrázok sme vložili. Obrázok v texte zväčšujeme tak, že na obrázok klikneme. Okolo obrázka sa zobrazí tenký rámček s malými zelenými štvorčekmi. Ak myšou ťaháme za štvorčeky, obrázok zväčšujeme alebo zmenšujeme. Keď nechceme, aby sa nám obrázok zdeformoval, ťaháme za štvorčeky v rohoch. Označený obrázok môžeme kedykoľvek zmazať stlačením klávesu Delete. Po kliknutí na obrázok sa objaví panel nástrojov Obrázok. Panel umožňuje zmeniť obrázok pomocou rôznych funkcií. Jednou z funkcií je grafický filter. Zmení obrázok napríklad na negatív. Vytvorí pop-art. Zmení obrázok na kresbu uhlíkom. Môže vytvoriť mozaiku. Ďalej vyhladí obrázok, zaostrí, odstráni šum z obrázku, solarizuje, stmavne obrázok, posterizuje. Panel Obrázok nám umožní prevrátiť vodorovne alebo zvislé obrázok. Obrázok môžeme upravovať aj pomocou funkcií umiestnených na štandardnom paneli nástrojov. Napríklad môžeme vytvoriť obrázku okraje, môžeme zvoliť štýl okrajov, nastaviť farbu čiar okrajov, nastaviť farbu pozadia, preniesť obrázok dopredu alebo dozadu. Tabuľku do textového dokumentu môžeme vložiť viacerými spôsobmi. Klikneme na Tabuľka, Vložiť, Tabuľka a zvolíme si počet stĺpcov a riadkov, aký potrebujeme. Klikneme na OK. Druhý spôsob je taký, že klikneme na ikonu Tabuľka a myšou si označíme tabuľku, akú potrebujeme. Keď chceme upravovať tabuľku, musíme si ju najprv označiť. Tabuľka sa skladá z buniek, riadkov a zo stĺpcov. Tabuľku upravujeme pomocou nástrojov umiestnených v paneli Tabuľka.
Môžeme meniť štýl okrajov, farbu okrajov. Môžeme zvoliť, či chceme okraje na celej tabuľke alebo iba na krajoch. Môžeme zvoliť farbu pozadia a do tabuľky môžeme samozrejme aj písať. Pokiaľ sa nám nezmestí text do bunky, môžeme si posunúť, rozšíriť stĺpec. Text v bunkách môžeme takisto upravovať, tak ako sme sa naučili. Môžeme ho centrovať, meniť farbu písma. Takýmto spôsobom si môžeme vytvoriť napríklad rozvrhodňu. Pokiaľ sa nám stane, že sme do tabuľky zabudli vložiť stĺpec alebo riadok, ktorý potrebujeme, urobíme to pomocou nástroja v tabuľke, paneli tabuľka. Môžeme vložiť riadok, vložiť stĺpec, ale aj zmazať riadok, zmaže nám riadok, na ktorom práve stojíme, aj zmazať stĺpec.